Cietovník. Áno. No, tak zober. Či nie? Pri sviniach to čo iné vymyslíme. No, pokračujeme vo vlogu a no a my sme dali sme si a teraz ideme natočiť video. Ja som mi dala cukry. Za to je to, čo musím kúpiť. Ona sa ponúkla. Už som ani nevedela, že ho tam mám. Kaja mi ho tam asi hodila. Ale nemusela by som ti nič kupovať, keby som prežila, veď už som si mohla kúpiť celý balík. Mám 10 eur. Nevadí, už si to slúbila. A budeš čo? 2 týdne. Kačičky sa idú kúpať s touto babičkou. Trošku tak. A ja? A A ja trošku. na ňu? Však? A ja. A ja? A ja. Trošku trapas. A ty však. Uj, zase. Môžem ju hodiť, ja ju potom zoberiem. Ja sa už neteším, keď budem musieť vyjesť do tej vody. Uvidíte sami. To je malo akože tiec voda. Nie, Vika, bože. Čo? My vám ukážeme, ako ja bežím a ako ona. Vika, náš. Ideme... Nie, počkajte. Ozveme sa neskôr a potom vám to ukážeme.